A mohli by sme niekedy niekam vybehnúť len ty a ja. A kde by sme šli? To poznám také miesto jedno, kde robia bravúrny šašlik. Ražniči. Ja milujem ražniči. Hej, hej. Takže by sme šli len my traja. Teda ty ja a moja Kara. No, ale musíš ísť pomaly. Lebo inak sa budem báť. No tak ja som myslel, že to ty máš rada, také nebezpečné veci. Také nebezpečné a vzrušujúce. Prče, preč z mojej dcery? Ježiš, oci, nerob, nič sa medzi nami nestalo. No stres. Nestalo ani nestane, počúvaj. Žel! Ak sa ešte raz dotkneš mojej dcery, tak ja zobrem tie nožnice na kura a dokončím, čo som začal. Nožnice na kura? Tá, ty si úplný maniak. Seru. Vypadni odtiaľto! Padaj! Neboj sa, dievčatko. Neboj sa, miláčik, ocko to nikomu nedá. Žiadnemu grazlovi. No.